Mala som radosť chodiť na každú skúšku a obohatilo ma to aj po tanečnej, aj po speváckej, po hereckej stránke. Bolo to super. Hrdosť na to, že to je príbeh z môjho rodného kraja, že to je Trenčín a môžeme s týmto príbehom chodiť po Slovensku a darovať ho ľuďom. Mestské divadlo Trenčín uvádza najkrajšiu slovenskú povesť o tom, že láska je silnejšia ako skala. Máme tu 15. storočie. Múziou je stále bezpečie. Strednové usporiadanie. Sári, keď ideš, hoď nedali ste mi okovy, tak to musíš byť pred zberovými mikrofónmi, lebo za tebou prebieha tá prestavba. My potrebujeme oddeliť tie priestory. Ale nič, akože treba to vyskúšať tento týždeň čo najviac, aby sme vedeli, ktoré máme. Super. V čase, keď sme sa rozhodovali, ako oslaviť 20. výročie založenia divadla, ja som písala diplomovú prácu, ktorá bola zhodou okolností o divadle v Trenčíne a s konkrétnejším zameraním na Mestské divadlo Trenčín a jeho históriu. Tak som sa hrabala v archívoch nášho divadla a narazila som na hru Tomáš a Fatima, ktorú napísala Zuzka Mišaková, naša riaditeľka. A zaujala ma, pretože je to tematika, ktorá je spätá s regiónom, je to o Trenčanskom hrade. Bola to hra o povesti Studni lásky. Dala som na prerokovanie, že či toto by nebol ten titul, ktorým osláviť práve 20. výročie založenia divadla, pretože je to Trenčanské divadlo, Studňa lásky je na Trenčanskom hrade a autorom tejto hry divadelnej bola Trenčianka Zuzana Mišáková. Čiže všetko to tak nejako do seba zapadlo a hru sme teda z pôvodnej verzie upravovali niekoľko mesiacov, až sa dostala na túto podobu, ktorú teraz uvádzame. Tak ju podrežem. Nie, tak to spraví na guničku. Podrežem ju. A potom to spraví na guničku. Dobre. Nezabudni si okuliare. Veď mám. Do historického kostýmu. To si vezmem, hej. To najlepšie. Veľa čas, no. Na ktorú vymyslíte? Zakolem ťa ako pravák, mi okamžite nepovieš, čo s ňou máš. Milujem Fatimu. Milujem Fatimu. Najťažšie na studni bolo naučiť sa mečovať, najmä s pánom kolegom Trníkom, ktorý do toho intenzívne búši, takže to bola pre mňa veľká výzva. No a samozrejme spievať, keďže nie som spevácky veľmi zdatný, tak bola to pre mňa tiež výzva a tak mierny stres mi to spôsobovalo. Ale našťastie Dia Minarovičová bola natoľko zhovievavá ku mne, že nejak sme to do nejakého, aspoň dúfam, výsledného a divácky priateľného tvaru dokopali. Už nemôže, čo akorát by som. Musí ísť podklad nám do ucha menej, lebo my sa nepočujeme vôbec. Vôbec som sa nepočula, ani Zuzku vôbec. Kop Chano! Môj Môj keksíček posúva Miške. A Miška mala. Ona sa poteší. Asi krása, nečakajú, že budeš múdra. Ukryj svoju múdrosť do jedného púdra. A možno tam ešte dodnes nájdem si pár papier od Omarových čias. Pri procese Studni lásky bola pre mňa najťažšia asi prvá čítačka, keďže tam som sa zoznámila s kolegovcami a musela som odhodiť kvázi nejaké tie zábrany, aj tie vnútorné strachy a nejaké porivy. Ale potom som zistila, že vlastne tie strachy sú kvázi neexistujúce veci a už to potom všetko šlo ľahko. Nič mi nemusí ukazovať. To ja by som nemal ukázať, aký som. Tak. Kánec! Takže ja mám dve postavy, strážnika Petra a mnícha. S jednou aj s druhou mám spoločné to, že každý robíme chyby, ale tieto postavy sa ich snažia za každým ako keby opraviť, snažia sa zlepšovať a byť lepšími ľuďmi. A to je to, s čím som sa ja ako keby stotožnil ako človek. Pomoc! Pomoc! Mnísi zo skalky uniesli Fatimu, stráže! Tichá bola dnes už zasnej, pieseň nová, voda v našej studni lásky má odpoveď na otázky. Najťažšie je
pri tom skúšaní čohokoľvek, nie iba Štefana Zápolského, nejakým spôsobom sa dopatrať do hlavy tej postavy, čo človek má hrať. To znamená získať nejakým spôsobom jeho myslenie, jeho povahové črty. Ste s môjim darom spokojná? Vždy ste mali dobrý vkus. Ale tak ja nie som znalcom takejto krásy, ale môjmu vzácnemu priateľovi pripadá krásna. Zlatičko. Ja som presvedčený, že ak mu predvedieš toto, tak sa ti bohato odmení a bude mu absolútne jedno, v akého boha veríš. Boh je len jeden, iba ho každý inak nazývame. Výborne, tak to vysvetlíte Osmanom v Južnom Uhorsku. Ale čo? Najťažšie pri studni v rámci vytvorenia postavy Fatimy bolo pre mňa asi nejak uchopiť to je také vnútorné rozpoloženie, kedy bojuje medzi rozumom a srdcom. A okrem toho asi aj brušný tanec, ktorý som sa musela naučiť, takže to bolo pre mňa také nové a celkom náročné. Ale tak hádam, že som to nejak zvládla s odsťou. Príchod činoherca a tanečníka. Tanečník ide normálnym krokom a činoherec, ktorého bolia keľby, ide týmto spôsobom. Serus sa. Čau. Ahoj. 3, 2, len šúchame 1 a... Ja viem, toto je podľa mňa 2. Mám tam 3 postavy. Kráľa Vladislava II. Jagelonského, priora kláštora na Skalke a Turka Achmeda. Štefane! Áno, pane. Ten tvůj Omar, bardzo sympatyczny. V tomto bola krásna výzva, že pohrabať sa vo svojom vnútri a nájsť excentrického Vladislava, nájsť lstivého Turka a nájsť podplatiteľného mnícha a zahrať ich tak, aby to pôsobilo vierohodne. Ale snáď úplne najťažšie bolo sklbiť to, čo som prežíval v tom čase v osobnom živote so životmi svojich postav. Na druhej strane možno to bolo najkrajšie, pretože keď hrám postavu, tak aspoň nemusím žiť svoj život, ale žijem život postavy. A keď nežijem svoj život, tak je to v týchto chvíľach veľmi fajn. Včera mi Karol povedal, že môžem hneď preč, že mám rýchlo odísť, hneď po refréne. Čo Dienka? Tak aspoň späť trošku, vieš, že sprav také... Máme cúvať? Hej, cúvni nejaké 3-4 kroky si cúvni a odchod. Studňa lásky je náročná pre každého herca, pretože musíme zvládnuť aj spev, aj tanec. Ale naozaj my sa tu pohybujeme v žánri muzikálu a máme tu momenty, ktoré sú vtipné, ale máme tu momenty, ktoré sú veľmi vážne. Riešime vzťahy medzi mužmi a ženami. Zároveň nosíme na sebe ťažké historické kostýmy, v ktorých sa musíme pohybovať. Takže je to celkovo taká klada položená na toho herca, ktorý ju musí uniesť. A asi to, že toho bolo tak veľa zo všetkých strán, tak to bolo na tomto najťažšie sklbiť to. Byť tvojou lunou, tvoja noc mi nepatrí. Tuto tvojí slnko Horúčava má zraní. Budeš môj sen, budeš môj sen, budeš môj sen, budem tvoj sen. Budem sen len. Toto nie je prvá spolupráca so Zuzanou. Spolupracovali sme už v roku 2007 na muzikáli Jednotkári. Ak si múdra, tvoja príťažlivosť sa stráca. Toto je taká druhá naša väčšia spolupráca a spolupracovala sa mi vynikajúco, musím povedať, že v oboch prípadoch to bola veľmi dobrá skúsenosť. Silných dám a žien. Z hľadiska vokálneho naštudovania sa mi veľmi dobre spolupracovalo s Janom Mančicom, ktorý mi dal voľnú ruku, čiže som mohla akoby trošku zabrdnúť do toho jeho diela tým, že som to obohatila viac hlasmi, lebo ja milujem viac hlasy a spirituál, tak toto bolo super. Tentokrát som neskladala hudbu, ale som mohla už zloženú hudbu akoby naštudovať s hercami, čo bolo možno náročnejšie, lebo nie každý herec
keď má nejaký duet alebo trio, tak ich farby hlasov spolu súznia. Takže to bolo asi také, že možno ťažšie, ale inak to bola pekná spolupráca. Dobre, pôjdeme ešte raz posledný krát. Zuzi, poď trošku viac na bok, kúsok, lebo pravdepodobne vám väzbia porty, lebo ty máš strašne vytiahnutý a Diuš, keď ide k tebe, tak už nám to väzbí. Pretože muži sa boja silných dám a žien, ktoré odmietajú žiť vnútri štyroch stien. Skladalo sa mi to tak, že dostal som text, to bol taký základný kameň. Je tam nejaká inšpirácia v tom texte, ale zase ja skôr sa zaoberám takou inštrumentálnou tvorbou, keď robím niečo pre seba. A je to iné. A nemôžem povedať, že horšie alebo lepšie, ale je to iné. Rozdiel medzi divadelnou a nedivadelnou, divadelná potrebuje celý ten štáb. Režiséra, hercov, hudobnú spoluprácu, hlasových pedagógov a podobne. To divadlo si vyžaduje teda mnoho ľudí na tom podieľať sa. Objedce Beatrixa! Ubiegajte, jestli vám Zatvorte hradnú bránu a lukostrelcov na hradby! Pane, ale to je iba Beatrix! Siť právě! Krimne! To má škrínás! Kde je? Videli ste ho? Nevideli ste môjho snúbenca? Neviete, kde je? Prosím Prosím, kúci pod hradom? Prosím. Stráže! Kde? Videla som. A vy? Nevideli ste môjho snúbenca? Vladislava. Videli ste ho? Veltek! Pani Šorky! Tak ma odveď k panej hradu. Čo sa to tu zase deje? Kde je Hedviga Zápolská, pani tohto hradu? Vážená dáma! Vaše veličenstvo, kráľovná Beatrix. Odpuste, prosím, nespoznala som vás v tom večernom šere. Pri muzikáli Studňa lásky som prihliadala viac na vizuálne vykreslenie postav, než na to, ako skutočne vyzerali. Predsa len ide o povesť a nemáme presne zachytené, ako naši hrdinovia vyzerali. Naviac existuje v kolektívnom vedomí istá predstava, ako by mala vyzerať kňažná či kráľovná. Išlo mi o vytvorenie honosnej Hedvigy s bohatou pestovanou hrivou, ktorá mala zvýrazniť jej nadradenosť a nahradila stredoveké závoje. Pri kráľovnej Beatrix Aragonskej som chcela zvýrazniť jej renesančnú radosť zo života. Oči ani nemáte! Pusti ma. Každá z nás predsa dobre tuší, vďaka čomu jej srdce búši. Skončiť môže iba to, čo začalo. Verím, že by nám to azda dávalo. Zbytočná je naša túžba, nekonečná, no nenaplnená láska je večná. U Omara a Fatimy sme zvýrazňovali orientálne črty, tmavšiu pleť a mandlové oči. Sú tu aj ďalšie postavy a ku každej bolo treba pristúpiť inak, aby sme dosiahli rozmanitý celok súboru, ktorý prináša príbeh pre všetky vekové kategórie. Vidíš to okno? Tam sa ti bude každý deň v rovnakom čase ukazovať. Ale ja som... To ti musí stačiť! Najväčší údel na tomto bola vlastne tá omietka, ktorá je aj dosť síce ťažká, ale je to vlastne také najrealistickejšie napodobenie tých hradieb, ktoré v podstate sme boli konkrétne na hrade skúmať, takže som sa snažila čo najviernejšie spodobniť. Teraz som našla jednu odpadnutú omietku, čo vlastne zase som zistila, že aké skúsenosti som mala, to boli vlastne žiadne. Ale v podstate to, jak sa to vyvíjalo, mi to išlo čím ďalej, tým lepšie a spoznávala som tú techniku. V podstate hrubú stavbu sme už mali, čiže som sa už chytila iba tej omietky a už som sa mohla hrať iba s vizuálom tých stavieb, čo bolo fajn a nemusela som robiť nejaký ten ťažký základ technický. Potom sa to nadpájalo vlastne k ďalším rekvizitám alebo mobiliáru, ktorý bol ako napríklad studňa. Pozor, opatrne! Musíš sa dostať k urodzenému pánovi čím skôr. Inak ťa tak nakope, až do Konstantinopolu poletíš. Studňa lásky je pre mňa veľká výzva po scenografickej a kostýmovej stránke, keďže mám veľmi rada obdobie renesancie a realizujem práve aj historické dobové kostýmy. Tak keď sa mi Zuzka ozvala s touto ponukou spolupráce, veľmi som sa potešila.
lebo aj pre mňa ako kostýmovú výtvarníčku je to veľká výzva. A vždy od začiatku vymýšľať koncepciu kostýmov, spoločne hľadať nejaké prvky, komunikácia s režisérom a s celým divadelným tímom je v tomto smere veľmi úžasná a som rada, že si navzájom pomáhame. Keď sa vyskytne nejaký problém, zapíšeme si ho, potom ho budeme riešiť. Ak sa vyskytne niečo, že sa nedá pokračovať, vtedy zastavíme. Dobre. Ale ktorým ramenom? Týmto. Ktorým sa otáčaš. Pri tomto prekročíš hore. Teraz, ak sa otáčaš, tak už to rameno ide. Ja, no to som robila celý čas. Áno, tak to robím. Tak na studni bolo veľmi pre mňa ťažké napríklad alkoholová scéna, kde vypijem vínko, kde ma teda Hedviga ponúkne, pohostí. A ja sa tam mám vlastne opiť. No a bola to výzva od režiséra Karolka Redliho, ktorý teda vyžadoval tú opitosť nekompromisne odo mňa. Až som musela si to na horách vyskúšať, tam som si dala nejakých pár panáčikov. A vlastne potom som tak nejak viac to celé cez seba pretavila, ale to bolo pre mňa taká najťažšia výzva, tá opitosť. Moment, ja sama. Moment. Láska je hrozná taktika. Ešte čo bolo také ťažké, ale aj radostné, bolo ten šerm, ktorého som sa na začiatku aj tak bála, že Karolko, to myslíš vážne, že budeme šermovať? On, že áno. Tak na druhej strane ten šerm ma aj teší a mám radosť, že si môžeme so Zuzkou spolu zašermovať a že môžem teda aj túto zručnosť nejak tam rozvíjať, aj keď v kratickom šerme, teda chalani toho majú oveľa viac, za čo ich teda obdivujem. Najťažšie bolo naučiť sa poriadne robiť so šablou a robiť tie šermy, bo chlapci mali meč a to sem tam som už aj ja stretol, keď som robil nejaké iné projekty, ale šabla bola prvýkrát pre mňa a to bolo naozaj náročné, tie postoje a hlavne udržať to v zápestí, takže to. Rozmiestnenie choreografií, aj to zvlášť technická otázka. A potom pôjdeme herecké výstupy od začiatku do konca. Keby som mal hovoriť na prvú, tak poviem, že najťažšie pri studni boli choreografie, lebo ja a javiskový pohyb nie je činoherný, ale akýkoľvek iný, to je nebe a dudy a robilo sa mi to ťažko. A ďakujem Jožkovi Čaklošovi za Božiu trpezlivosť s mojimi otázkami, ktorá noha, ktorá ruka a podobne. Pri tom refréne prepájate tie pohyby, tam ako keby ste zastali, až potom idete ďalší. Skúste to spomaliť, ten posledný pohyb a nabrať ten ďalší hneď z neho. Naberám. Dolu. Tak. Vidíš, a Dianka toto nerobí, že? Čo? Hop, a teraz toto nerobíš. Aha. Pri studni boli pre mňa najťažšie choreografie, lebo nemám dobrú choreografickú pamäť, takže som musela makať na tanci asi viac ako niektorí, ktorí to majú prirodzené dané. Áno, vodička tečie, dobre. Vodička tečie. Všetko ostatné už som robila, takže už som bola taká vycvičená. Ktorou sa tu začína? Pravou či ľavou? Ja, každý inak. Vaša strana je naša strana. Nie, počkaj. Áno, ideš toto. Ja prvečko. Ty začínaš ľavou, ja pravou. Ale aj s krokom dopredu, či iba? Áno, krok, stiahneš, ruka, potiahneš. A babi? Otočím, hop, otočím, hop. Keďže sa robili choreografie, spevy, tance, samotné výstupy a premýšľať pri choreografiách nad tým, aby sa v tých dobových kostýmoch dalo hýbať, aby sa cítili v tom aj dobré herci pri tancovaní a aby to vyzeralo samozrejme aj pekne pre diváka. Takže bola to na jednej strane výzva, ale na druhej strane to bolo aj veľmi pekné. Robí mi radosť aj tá choreografia, tie pohyby a tance, aj keď na druhej strane to bolo pre mňa na začiatku ťažké. Hovorila som si, že koľko je tam točiek a točí sa mi hlava, tak dnes som práve za to vďačná, že som mala túto výzvu, mohla som sa prekonať. Pán kapitán, veď viete, čo by so mnou urobili? Prosím, schovajte ma. U vás ma nikto hľadať nebude. Bol tam? Kto? Nie. So svojou postavou Tomáša Zamarovského mám spoločné to, že keď niečo sľúbim, tak to dodržím. Aspoň chcem veriť, že je to tak. Snažím sa byť takým chlapom na správnom mieste. Nie vždy sa mi to darí, ale minimálne sa o to snažím, takže toto asi tak máme spoločné. Hej, raz, dva, tri, prvá, druhá, tretia, štvrtá, prvá, druhá, dobre? Spoločné so svojou postavou mám asi odhodlanie bojovať so životom. Z druhej strany. Aha, sem.
lebo aj Katarína bojuje síce o svoju lásku, ale tak celkovo aj o svoje postavenie. Možno, že taká tá emancipácia tam je, tak to sa mi páči, takže možno tá bojovnosť. Že môžeme vnímať aj ten piatý. Myslím si, že sme obidva cieľavedomí, tvrdohlaví a na konci mám takú vetu, že my Turci máme hlavu ako kameň a srdce silnejšie než rozum, takže myslím si, že v tomto sme sa stretli. Ste odlišní. Celý čas tam rozdávam zlato, takže asi v tom, že nemám toľko zlata na rozdávanie. Vrátim ti zbav sa tej lásky nešťastnej. Učíš sa vo svite noci mesačnej. S postavou Fatimy mám spoločnú, myslím, že túžbu po slobode a túžbu po láske. Pohode, lebo keď budeš vpredu, ty monitoring budeš sa počuť z predných asi skôr. No. Chutné? Tak poď ešte raz. Trochu také drsné vystupovanie, asi toto mám spoločné s tou postavou. Ďakujem. Všetci, čo máte porty, zapnite si ich, skúška portov jeden po druhom. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Ktoré omietajú žiť vnútri širok stien. Ten temperament je tam vlastne až cez hranicu určitú, na ktorú som zvyknutá, že je to úplne vlastne fúria. Čiže je to aj taká výzva zároveň, že vlastne ten temperament v sebe nejak tak vydolovať, ktorý asi teda Zuzka nejak vo mne cíti, alebo vidí, alebo neviem. No a som rada, že som ju teda inšpirovala, že mi zverila Beatrix. Napríklad strážnik Paolo sa veľmi rád zabáva, ale napriek tomu, aj keď to na prvý pohľad nie je vidieť, je zodpovedný a zodpovedne sa stavia k svojej funkcii strážnika. Však si dajme, ja neviem, raz týždenne na hrade súdňu a Môže. nemusíme cvičiť. Však toto. Vybehneme sem. S Hedvigou Zápolskou, ktorú stvárňujem v Studni lásky, mám spoločnú možno takú bojovnosť a naozaj takú silnú potrebu emancipácie a potrebu naozaj sa realizovať. V podstate v čase, keď som písala túto postavu, tak som možno tak trošku aj prežívala to, čo prežíva ona v tomto príbehu. Ale tým, že som autorkou textu hry, tak priznávam sa dobrovoľne, že viacero postav má so mnou niečo spoločných, ale to, čo majú so mnou spoločné, neprezradím. Nie, a na čo druhýkrát? Do tretice? Tu máš na podrež. Dôkaz toho, ako všetkých šikanujem, že? Veľkú radosť mi robí to, že sa to divákom páči. Pravdu povediac som nečakal až také reakcie, ktoré sa dejú, takže som rád, že diváci s nami idú a keď občas smrknem do ich očí v hľadisku, tak vidím, že naozaj intenzívne to s nami prežívajú a vnímajú a mám pocit niekedy, že až sa potrebujú nadýchnuť vtedy, kedy ja. Takže ich to tak ako keby strháva ten dej, ktorý je dramatický, ktorý je dobre vystavaný. Záverečná scéna, kedy už všetko pekne do seba zaklapne a kedy spievame vlastne tú našu poslednú, a teda moju obľúbenú pieseň, tak na to sa vždy akože teším už od začiatku predstavenia. Že vtedy cítim, že to má takú silu, keď sa tak všetci spojíme a zaspievame si na záver. Okrem toho, že sme tu fantastický kolektív, a každého jedného človeka milujem, s ktorým pracujem tu, tak je to radosť. Vidím diváka šťastného a spokojného, že videl zrovna toto predstavenie. Vtedy sa ja cítim naplnený, že áno, má to odkaz, má to silu a má to určitú výpoveď, ktorá zasahuje až do tejto doby. Na otázky, kam ideme a kto my sme, tak to spolu
ste úplný Hollywood. Ale ja vám teraz poviem pravdu. V rokoch pána 1490 až 1495 na hrade v Trenčine Omar 3,5 roka hlbil studňu a... nič. Najväčšia radosť je tá, keď tie emócie môžeme odovzdať divákom. Aspoň ja to tak mám sama za seba, že ten pocit, keď tam stojím na tom javisku, tak je to niečo neopísateľné. Prežívam to za tú postavu a som tam doma. Omar ešte stále kope! Omáře! Vaše veličenstvo kope už 4 roky. Tvoja príťažlivosť sa stráca. Od mužovej vždy je menšia naša pláca. Pri studni mi robí najväčšiu radosť práve to, že som dostal tú možnosť tvoriť choreografie do tohto muzikálu. To, že som si mohol zatancovať aj ja krásny duet. A to, že vlastne počas tohoto vznikli veľmi skvelé priateľstvá, zišla sa skvelá partia ľudí a myslím, že vzniklo jedno skvelé dielo. Tak se pořádně dívejte. Jak to vypadá, když se v boju potkají dva mistři? Co to pěvu? Co se to Prepáčte. Co to? Niekedy sa ten meč zasekne. Prosím, pán. Bojuj! A nie tak šibko, Stepáne. Nechcel som vám ublížiť. Bígaj. Najväčšiu radosť mi robí samotné hranie. Ten magický moment, keď sem prídu diváci alebo kamkoľvek inam, keď sa to naplní, keď je odozva, to, čo milujem, môžem konečne robiť naživo pred ľuďmi. To je na divadle najviac. Pane Bože, opatrne. Co to, Štefane? Ty vždy vygrávaš. Vidíte, som taký nervózny z tej pliagy tureckej. A toto, to je potom výsledok! Pri studni mi robí najväčšiu radosť kolektív, ktorý sme, že naozaj sa snažíme plniť to heslo, každý divadlo nás spája a bolo to takto aj pri studni. A letíme na javisko, ešte tu máme tú bitku, do toho vojde táto a to už by možno... A tým pádom, keďže mi Miška pomôže zaväzovať toto a všetko, tak to pôjde. Toto Karol povedal, že vyskúšame, keď bude húbať, čiže bolo to prvýkrát. Tá naša práca má význam vtedy, keď máme plné hľadisko. A ja by som samozrejme bol rád, aby sme to hľadisko mali plné čo najdlhšie, takže pozývam všetkých na studňu lásky. Keď láska aj skalu zdolá, moja túžba, vúcu bola včerajšia, tichá bola dnes už zastej, pieseň nová. Pre mňa je studňa lásky splnený sen. A už to, že sa ju podarilo zrealizovať, je pre mňa obrovskou radosťou. Naozaj som sa obávala, že sa niečo udeje, že nám bude chýbať, neviem, napríklad hlavný predstaviteľ, alebo že nebude mať dostatok prostriedkov, alebo proste čokoľvek. Aj keď chystáme podujatie tu vonku, konkrétne predstavenie už, tak ide vždy o niekoľko tisícovú investíciu, pritom pozeráme na nebo, že či bude pršať alebo nie a jednoducho je toho veľmi veľa, čo sa naozaj vždy musí podariť, aby to klaplo. Ja mám veľmi rada túto inscenáciu a budem rada, keď ju budeme hrať pre čo najväčší počet divákov a myslím si, že je to predstavenie, ktoré si zaslúži ich pozornosť, lebo je príjemné, je o mužoch a ženách, je to historické a ja milujem na ňom to, že je tak veľmi trenčianske. Nie len tým, aký tým sa tu zišiel, ale aj tým, že to je téma, ktorá je absolútne spätá s Trenčínom.